čeho? Co? Je toto nutné? Je. A garáž je na taký výsluch ideálne prostredie. Klaustrofobické pocity ho budú nutiť utoriť pravdu. Hej, tomu verím. V čeho môžeš byť taký dilino? Ivetka, je to Róm pred pár dňami puštený z basy. Susedia budú len rádi. Súhlasím. To je fér. Myslel som si, že ten výsluch budeš robiť doma. Páči sa. Tak zatiaľ. Budeš odpovedať áno, nie. Začneme kontrolnou otázkou. Voláš sa Dado Bihari? Áno. Ty vole, jak sa voláš? To nie je ono, nie. Tá off record. Všetci ma volajú Dado a v občanke mám Bihari. Dado, neser. Ja viem, že vieš, jak sa voláš. Vieš, ako sa voláš? Nie. Si kokot? Áno. Nie. To nebola súčasť výsluchu, ty dement. Dobre, to potom vystrihneme. Takže ty nevieš, jak sa voláš? Tak človek to v porodnici moc nevníma. A rodiče ma hodili pred hasičárnu. Čo? Ale asi to bola dobrá úvaha, lebo hasiči sa o mňa dobre postarali. Počkaj, ty mi tvrdíš, že ťa rodičia po narodení nechali pred hasičárňou? Áno. Páči sa ti Iveta? Áno. Nie. No. Myslíš na to, že by si ju ošukal? Nie. Si teplý? Nie. Neklam. Si teplý. Prečo sa ma pýtaš túto druhú otázku, keď som ti povedal, že sa mi nepáči? Spal si vo väzení s chlapmi? Áno. Takže ešte raz. Si teplý? Áno. Ty klameš, že si teplý, aj že nie si teplý. Neviem. Asi. Robíš si zo mňa prdel? Nie. Usmievaš sa na mňa? Áno. Nie. Do ríci, chlape! Však sa mi normálne smieš do ksichtu. Ja sa ti nesmiem do ksichtu, ja sa na teba len usmievam. Usmievaš sa na mňa, pretože sa ti akože páčim? Som ti sympatický? Daj mi šancu. Okradneš nás, keď tu ostaneš? Nie. Dá sa ti veriť? Áno. To s tou hasičárňou, to je husté. To ma fakt dostalo. Muchacho, qué bonito.